Neviem, či Klotilda urobila dobre, že k nej išla. Prečo by som sa tým mal znepokojovať? Nebral by som to na ľahkú váhu. Mám akési nepríjemné tušenie. Ani mne sa to nepozdáva. Poznám Teklu. Čo keby sme tašli a prerušili hodiny spevu? Čo navrhuješ, Alexander? Súhlasím s Flipom. Nepáči sa mi to. Neviem, čo máte proti Tekle. Je to celkom príjemná osoba. Ale my ju poznáme lepšie ako ty. Milko má pravdu, nič nevie. Nechcem sa ti do toho miešať, ale mal by si byť opatrnejší. Čo zlého sa môže stať sopranistke na niekoľkých hodinách spevu, ha? Možno máš pravdu. Čo s ním? Prečo si prestala? Môžem si trochu oddychnúť. Nevládzem spievať. Stupnice sú veľmi namáhavé. Ešte si sa ani nerozospievala. Ak chceš dnes večer spievať, tak pekne vstaň a pokračuj. Dobre. Už jasná hviezda žiari, žiari. Hlasnejšie, ešte hlasnejšie, aby ťa počuli aj vzadu. Nežné svetlo svieti, ako by vo sne. Je nežné svetlo svieti, krásne. Hlasnejšie a vyššie. Poď sem, Maja, je to veľmi chutné. Nechaj ma, nemám chuť. Ešte stále máš strach o Klotildu a o jej hodiny spevu utekli. Viem si živo predstaviť, ako preháňa úbohú Klotildu. Keď si Alexander Veľký nerobí o ňu nejaké starosti, prečo si ich robíš ty, Maja? Nepáči sa mi to. Vieš čo? Poď, je to vynikajúce. Vlastne máš pravdu. Aj tak sa mi to nepáči. Vidím, že si ustatá, dieťa moje, musíš si odpočinúť, to je prirodzené. Počkaj, mám vynikajúcu jahodovú šťavu, tá ťa postaví na nohy. To ma mrzí. Omylom som vzala pohár s paprikovou omáčkou. Trochu to páli, ale to prejde a pridáhla sú na sile. Myslíte? Hlas lepšie sedí. A teraz malá procedúra. Kam ideme? Veď uvidíš. Robím to len pre tvoj hlas. Mám ísť do studenej vody. Áno, spev v studenej vode ti posilní brušné svalstvo. Lepšie nasadíš vysoké tóny. Ak sa chceš stať dobrou speváčkou, musíš mi dôverovať. Áno. A teraz spievaj. Ale je studená. Spievaj, moja milá, spievaj. Chcela by som sa vrátiť k tvojmu priateľovi Alexandrovi, ide na nekáč. Môžeš, ale až po koncerte. Môžem už ísť. Už nechcem spievať. Ako sa mi chceš odvďačiť za všetku moju starostlivosť? Čo som sa natrápila, aby tvoj hlas znel ešte sladšie? Ako som sa tešila na večerný koncert, na tvoj oslnivý soprán? A ty si jednoducho prechladneš, kašleš. Prečo si na seba nedávala lepší pozor? S takým škreklavým hlasom a kašlom ťa nemôžem pustiť na javisko. Možno, že inokedy. Možno už viem, to všetko ste urobili len preto, aby som stratila hlas. Nútili ste ma vojsť do studenej vody, piť šťavu z červenej papriky a to všetko len preto, aby som vás nezadenila. Mala som sa hádam nečinne prizerať, ako budeš mať dnes úspech ty. Len na mňa blízkaj tými svojimi očiskami, nepomôže ti to. Koncert sa začína o 2 hodiny. Ale aby si neurobila dajakú lúpost, poistí. Poď, môžeš teraz spievať, koľko chceš, tu ťa nik nepočuje. Obecenstvo. Na dnešnom koncerte mala vystúpiť aj sopránistka Klotilda. Žiaľ, náhle ochorela, takže nebudete počuť jej nežný spev. Neverím, veď bola úplne zdravá.
Nemusíte sa znepokojovať. Dostala čaj z orgovánového kvetu a leží u mňa v posteli. Dúfam, že čoskoro vyzdravie a opäť vám bude spievať. Čuť, stále tvrdím, že med robí zázraky. Majkin kúpe nôh prirodzene tiež. Vy ste nás predsa učili, ako sa brániť prechladnutiu. No čo povieš? Teraz je už lepšie však. Lepšie, ale s takým hlasom ešte asi nebudem môcť spievať. Ale nevešaj hlavu, na koncert prišli všetci, aby ťa počuli spievať. Tvoj hlas je dobrý, tak im prosím ťa nepokaz večer, dobre? Na Maju sa môžeš celkom spoľahnúť. Vybaví všetko, čo si zoberie do hlavy. Ale len preto, že som sa od vás veľa naučila. Dovidenia, Kassandra, a ďakujeme. Buďte opatrné. Áno, a dám na ňu pozor. Ako trápi tie husle, to sa nedá počúvať. Rád by som vedel, kde je Maja. O chvíľu je po koncerte, no? Rýchlejšie, ponáhľaj sa. Nemáme veľa času. Milí poslucháči, teraz mala vystúpiť speváčka Klotilda so svojím sopránovým sólom. Keďže tá nešťastnica, ako som oznámila, neočakávane ochorela, pridám ešte jedno huslové sólo. Povedal niekto niečo? Nie. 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 Výborne. Keď prišla, určite nám niečo zaspieva. Maja, prečo si ju priviedla? Už som sa duševne pripravila na huslové solo. Bude spievať, lebo ak nie, poviem obecenstvu, v akom stave som ju u vás našla, potom by ste už nikdy nemohli vystupovať. Nemôže, je zachrypnutá. Avil, už nie je zachrypnutá. Naozaj, to mám radosť, ako to dokázala. Gratulujem, Klotilde. Ďakujem. Teda Tekla, to sú noty piesne, ktorú bude spievať. Pieseň sme trošku upravili. Nebude ju spievať vo výškach. Ešte ju trochu škriabe v hrdle. Ale aj tak sa iste všetci so mnou tešíte, že vôbec môže spievať. Príjemne sa počúva. Nežný hlas. Výborne, Klotilda. Maja, je to tvoja zásluha. Ja tebe ďakujem za umelecký zážitok. Nie, nie, toto už neznesiem. Ten potlesk by patril mne, keby Maja nebola priviedla tú slečinku. Nejaké bravo, nejaké opakovanie, prestaňte s tým hlúpim.
môjho priateľa Alexandra sú aj mojimi priateľmi. Čo bude ďalej? Je horúci letný deň. Na lúke sa od horúčavy nedá vydržať. Alexander zoberie so sebou Maju k strýkovi do veľkej chaty. Príde za nimi aj ostatný hmyz. Ale necítia sa tam dobre. Čo urobia? To uvidíte na budúce. Dovidenia, milé deti.